No, takže Miuška, tuto je celé zloženie. Tu máš základ celého je ovsené vločky, pšeno, pohánkové vločky. Potom k tomu si môžeš dokúpiť, čo chceš, akékoľvek vločky. Ja tam používam buď zmes, alebo pšeničné, ražné, špaldové mám rád. No a potom nejaké hrozienka, brusnice tam dávam, samozrejme nejaké orechy. No a potom z toho vznikne takáto pekná zmes. No a potom špeciálna ingrediencia do toho, ale to si treba proste na mlynčeku pomleť sezam so slnečnicou. To sa potom varí so všetkým tým dokopy. A na konci, keď už je kaša uvarená, tak potom si to posypem ešte s týmto konopnými semiačkami, s ľanom, tiež to dám dokopy a pomixujem a tam týmto potom posypem na vrch. No a dôležité, treba tam dať veľa vody. Na takéto dve moje hrnčeky, tak ide asi 1,5 litra vody, takže dosť vody tam ide. Takže veľa šťastia. No, takže ideme na to. Príprava majovej kaše. Zoberieme si dva takéto hrnčeky mojej zmesi. Jeden hrnček, druhý hrnček. Zomelieme si k tomu ďalej slnečnicové semiačka so sezamovými. Tuto na tomto mojom prekrásnom mixeri. Ja si tam dávam asi toľko tých semiačok. Plus, minus, dobre, neviem. Netoľko. Tak by to akurát vyšlo, že toto je asi dobrá porcia. Takto to vyzerá zamleté. Úplne skoro prášok. A toto sa tu nasype pekne do tejto zmesi. Tak. No a teraz tam ide zhruba, koľko mi tu vychádza? 1,8 litra vody. Čiže kopec vody do toho ide. Úplne až po okraj. Pekne to zapálime. No a takto sa to tu varí, aspoň takých 10 minút. Ja to tak varím, podľa toho, ako zabudnem na to, tak to tak varím asi tak 10 až 15 minút maximálne. Už mi to x krát prihorelo, keď som na to zabudol, že furt to niekde odišiel. Takže treba na to dávať veľký pozor. Vyzerá to teraz ako úplne, že riedka polievka. Ale ono, jak sa to uvarí, tak to zhusne. A potom ešte do rána, jak to ostane celú noc, tak sa z toho urobí taká jednoliatá hmota, alebo ja neviem, jak to povedať. Takže ráno pokračujeme s videom. Teraz to necháme zovrieť, nech to tu zovrie a bude sa to tu 10 minút variť. A ešte špeciálna vychytávka, čo to dohodávam. 1 lyžica konopného oleja. Tak, pekne si tam dáme lyžičku oleja. Ja tu tak dávam ten olej na to, že by to malo trošku aj nejaké tuky. A ďalšia vychytávka, takú jednu polievkovú lyžicu tam ešte šupnem ghee maslo. Tak, pekne ghee masielko sa rozpustí. To ghee maslo obsahuje tie veľmi krátke tie tuky, čiže veľmi ľahko stráviteľné, ideálne do kaše. A z toho konopného oleja, konopný olej obsahuje tie 3 omega mastné kyseliny, čiže tiež veľa dobrých vecí tam ide do toho z tých vecí, čo som teraz pridal. No takže ideme sa pozrieť na našu kašu po noci. Takto vyzerá kašička po celej noci. Neviem ani čoho. Proste celé sa to uvarilo, alebo ja neviem, čo sa s tým stalo v noci. Ale je to teraz presne taká kaša s konzistenciou, akú človek chce, aby mala. No a takto ešte vyzerá výsledný produkt, posypaný ľanom a čo tam ešte sú, konopné semiačka, všetko zmixované na taký prášok. Tak, dobrú chuť.